Tak Sebo štartuje, uvidíme ako sa bude dariť. Tak cez prvú zónu myslím, že veľmi pekne ako sa aj poďme do druhej zóny. Druhá zóna plnej Sebastiana Harazy, myslím, že taktiež veľmi pekne trafená. Poďme do tretej zóny pri Snehuliakov. Tretia zóna nevidím cez ten tým, ale je zase na trajektórie. Táto zóna prerovnou nie je úplne ideálna, je tam prúské, ale nakoniec Sebo trafil, myslím, že jedným kolesom. No a predposledná zóna taktiež trafená, no a Sebo prichádza do poslednej zóny. Myslím, že zaslúžujúci Sebastian potlesk. Tak a druhú ostrú jazdu Sebastiana Harazy máme odštartovanú. Sebo to teraz rozkopáva cez prvú zónu, máme pekne okolo toho publiku. Sebo sa doťahuje na druhú zónu, druhá zóna krásne prejde doma kolesami. Poďme do tretej zóny, pri Snehuliakov. Tretia zóna taktiež veľmi pekne prejdená. Teraz to Sebo pekne to vyšlo, krásne prejdená je štvrtá zóna. Sebo pracuje do piatej zóny, taktiež prejdená. No a poďme do poslednej zóny. Dámy a páni, ja si myslím, že zaslúži potlesk Sebastian Harazy. Ak Patrik bude naházovať svoje auto cez prvú zónu, prvá zóna, myslím si, že pekne trafená, uvidíme, či mu to teraz vyjde aj do tej druhej zóny. Žiaľ, sa mu to nepodarilo trafiť, bolo moc pomalý a cez ušu brzu sa snažil dotiahnuť, ale nepodarilo sa mu. Tretia zóna, ak som správne videl, myslím, že iba jedným kolcom, teraz bude veľmi dôležité, ako si to Patrik nabrzí a myslím si, že úplne ideálnu stopu chytil do príjazdu do 4. zóny, 5. zóna prejdená moc ďaleko na široko. No a poďme do poslednej 6. zóny. V 6. zóne tiež trošička za, ale myslím si, že zaslúži si potlesk. Patrik druhá zóna jedným kolesom, dvoja Snehuliakov, tretia zóna David chádza, myslím, že oba kolesami, teraz bude dôležité, ako si David nabrzdí. No a cez 5. zónu myslím, že oba kolesami. V 6. zóne už sa tým moc na vnútrajšok. Z prvú zónu myslím si, že trošička problém dotiahnuť sa, ale presne ak som spomínal, rovnanie pred druhou zónou, to bolo na začiatku presne zapričinil to, že veľmi široký. 5. zóna trápená, ale tiež na široko veľmi. Mám tu na záver, do 6. zóne tiež jazdy číslo 182 a Monty to krásne rozhadzuje a teraz bude dôležité, ako sa dokáže vyťahnuť, ale Monty si veľmi pekne postrážil prehodenie a v druhej zóne veľmi pekne obma kolesami. Poďme do 3. zóny. Tretia zóna Monty veľmi krásne, ale trošku linka na vnútrajšie z Monty a veľký problém. Do 4. zóny. Monty dokonca musel podradiť, ak som správne počul. A 5. zóna za mňa pekne prejdená, teraz zase zmenšenie uhlu na výjazde už rovnaný, ale každopádne 1.6. Veľa Ľuboviročka povie taktiež svoje zahrievacie kolo, aby si zistil podmienky trate. No ako môžete vidieť, niekde je slniečko, niekde už je tieň a naozaj tá trať je úplne iná. Na tejto trati nástroj pekný, teraz menší uhol, aby sa dokázal dopracovať do druhej zóny, ale žiaľ sa mu to nepodarilo. Výkon nestačil na to, aby sa dokázal dotiahnuť do druhej zóny. Tretia zóna, myslím, že trápená najlinky uhol a teraz
sa vyťahol z výjazdu zo 4. zóny, myslím, že sa mu tak podarilo. 5. zóna, myslím, že jedným kolesom a posledná zóna, tak bolo veľmi ďaleko. Teraz velikánský úlom. Presne som to vedel, už keď som videl, ako naletel pod tým obrovitánským úlom, že... Dobre, takže poďme na to. Druhá ostrá jazda Davida Pišla. Poďme na to, číslo 186. Pekne, ale naozaj ten nástroj bol veľmi pekný. David Pišla si to pekne vyletal a cestal či zónu taktiež. Myslím, že on je kolesami. Super. 5. zóna taktiež trafená, ak som dobre tiež oba kolesami. 6. zóna taktiež trafená, David Pišo. Uvidíme, čo 3. zóna. 3. zóna z môjho pohľadu prejde najmä kolesom. Uvidíme, ako teraz sa dotiahne na tú 3. zónu. Povedal by som, že rovnako pod menším uhlom. Takisto tá 5. zóna, pekne 2 kolesami. A posledná 6. zóna, krásne prejdená. Uvidíme. Jakub Dvořák a jeho prvá ostrá jazda. Mal nejaké zaváhanie, ale 3. zóna pekne prejdená, 4. zóna troška moc na široko. 5. zóna, tam asi je taký najmenší problém bude náfať. A 6. zóna prejdená za najmä jedným kolesom. Výkon cez prvú zónu, stopa síce nebol úplne ideálna, ale efekt tam bol krásny. 2. zóna prejdená, pôjde do 3. zóny. 3. zóna závodná. Lebo 3. zóna krásne prejdená, tamto výzolo tesne huľáky. Škoda toho vyskočeného kvaltu.
Sebo štartuje, uvidíme, ako sa bude dariť. Tak, cez prvú zónu, myslím, že veľmi pekne ako sa aj poďme do druhej zóny. Druhá zóna, podľa Sebastiana Harazy, myslím, že taktiež veľmi pekne trafená. Poďme do tretej zóny pri Snehuliakov. Tretia zóna, nevidím cez ten tým, ale za Sebastiana. Táto zóna prehodnou nie je úplne iná, aj tam Kruské, ale nakoniec Sebo, myslím, že veľmi veľkom. No a predposledná zóna taktiež trafená, no a Sebo prichádza do poslednej zóny. Myslím, že zaslúžujúci Sebastian potlesk. Tak a druhú ostrú jazdu Sebastiana Harazy máme odštartovanú. Sebo to teraz rozkopáva cez prvú zónu, máme pekne okolo toho výbeku. Sebo sa doťahuje na druhú zónu, druhá zóna krásne prejde doma kolesami. Poďme do tretej zóny pri Snehuliakov. Tretia zóna taktiež veľmi pekne prejdená. Teraz to Sebo pekne to vyšlo. Krásne prejdená aj štvrtá zóna. Sebo pracuje do piatej zóny, taktiež prejdená. No a poďme do poslednej zóny. Dámy a páni, ja si myslím, že zaslúži potles Sebastian Harazy. Ak Patrik bude naházovať svoje auto cez prvú zónu, prvá zóna, myslím si, že pekne trafená, uvidíme, či mu to teraz vyjde aj do tej druhej zóny. Žiaľ, sa mu to nepodarilo trafiť, bolo moc pomalý a cez ušu brzu sa snažil dotiahnuť, ale nepodarilo sa mu. Tretia zóna, ak som správne videl, myslím, že iba jedným kolcom, teraz bude veľmi dôležité, ako si to Patrik nabrzí a myslím si, že úplne ideálnu stopu chytil do príjazdu do 4. zóny, 5. zóna prehrá moc ďaleko na široko. No a pôjde do poslednej 6. zóny. V 6. zóne tiež trošička za, ale myslím si, že zaslúži potlesk. Patrik na druhú zónu, prehrá moc 100% robená. Druhá zóna jedným kolesom, Doňa Snehuliakov, tretia zóna. David chádza, myslím, že obma kolesami, teraz bude dôležité, ako si David napadí. No a cez 5. zónu myslím, že obma kolesami. V 6. zóne už sa letí moc na vnútrajšok. Cez prvú zónu myslím si, že trošička problém dotiahnuť sa, ale presne, ak som spomínal, rovnanie pred druhou zónou, to bolo na začiatku, presne zapričinil to, že zóna trápená, ale tiež na široko veľmi. Mám tu to na záver, do 6. zóne tiež jazdy číslo 182 a Monty to krásne rozhadzuje a teraz bude dôležité, ako sa dokáže vyťahnuť, ale Monty si veľmi pekne postrážil prehodenie a v druhej zóne veľmi pekne obma kolesami. Poďme do 3. zóny. Tretia zóna Monty veľmi krásne, ale troši linka na vnútorne stiahnutý a veľký problém. Do 4. zóny. Dokonca musel podradiť, ak som správne počul. 5. zóna za mňa pekne prejdená, teraz zase zmenšenie uhlu na výjazde už rovnaný, ale každopádne 1.6. Veľa Ľubojoroška povie taktiež svoje zahrievacie kolo, aby si zistil podmienky trate. Ako mám vždy vidieť, niekde je slniečko, niekde už je tieň a naozaj tá trať je úplne iná. Na tejto trati nástroj pekný, teraz menšil, aby sa dokázal dopracovať do druhej zóny, ale žiaľ sa mu to nepodarilo. Výkon nestačil na to, aby sa dokázal dotiahnuť do druhej zóny. Tretia zóna, myslím, že trápená Majlinky, teraz Ľubojoroška rozchytal celého kompakta, aby sa vyťahol z výjazdu zo 4. zóny. Myslím, že sa mu to aj podarilo. 5. zóna, myslím, že jedným kolecom a posledná zóna, tak bolo veľmi ďaleko. Teraz velikánskym ulom. Presne som to vedel, už keď som videl, ako naletel pod tým velikánskym ulom, že
Dobre, takže poďme na to. Druhá ostrá jazda Davida Pišla. Poďme na to, číslo 186. Pekne, ale naozaj ten nástroj bol veľmi pekný. David Pišla si to pekne vyletal a cestal tú zónu taktiež. Myslím, že on je kolesami. Čo je super. 5. zóna taktiež trafená, ak som dobre tiež opäť kolesami. 6. zóna taktiež trafená, David Pišov. Uvidíme, čo tretia zóna. Tretia zóna z môjho pohľadu prejde najmä kolesom. Povedal by som, že rovnako pod menším uhlom. Takisto tá 5. zóna pekne 2 kolesami. A posledná 6. zóna krásne prejdená. Uvidíme. Takže jazde číslo 161. Jakub Dvořák a jeho prvá ostrá jazda. Mal nejaké zaváhanie, ale tretia zóna pekne prejdená, 4. zóna troška moc na široko. 5. zóna, tam asi je taký najmenší problém udráfať. A 6. zóna prejdená za najmä jedným kolesom. Pick-up cez prvú zónu, stopa síce nebol úplne ideálna, ale efekt tam bol krásny. Druhá zóna prejdená do 3. zóny. Tretia zóna zahodená prvý Mariana Mikša, ktorá si to trošičku klada toho zaozorania v 4. zóne. Lebo tretia zóna krásne prejdená. Tamto výzolo tesne huľáky. Škoda toho vyskočeného kvaltu. Ľudia, tak teraz by mohla byť ozaj tá Mexická voda. Jednej kolesu 5-8 a teraz stojí na pojavci do 3. zóny. A bohužiaľ, neviem, či bol hoz alebo niečo väčšie. Ale teda predvedol mohlivé prdele. Už som sa nástrel veľmi pekný okolo betónov. Krásne si to nachystala. Druhá zóna taktiež veľmi pekne prejdená. Poďme do 3. zóny. Nina Zagoržo príde do 3. zóny.
veľmi pekne, teraz si to bude musieť trošička naokáčať, ale nakoniec to pekne skorigovala. Poďme teda do 5. zóny, 5. zóna taktiež pekne prejdená, poďme do poslednej 6. zóny. 6. zóna taktiež veľmi pekne prejdená. Druhú jazdu a nástav rovnako pekný. Teraz si okna kolesami cez prvú zónu, druhá zóna taktiež veľmi pekne prejdená. Poďme teda do 3. zóny. 3. zóna taktiež veľmi pekne, teraz si to bude musieť jít. Ale tentokrát to bola konečná stopa. Poďme do 5. zóny, 5. zóna taktiež veľmi pekne trafená. To Zetko zrýchlo neskutočným spôsobom. Poďme do 6. zóny. Nemám čo volať, dámy a páni, pokoj spája Lezion. Pikačová z obrovitánsky múlom je od štartu. Žiaľ, trošička sa auty na vnútrančok, ale pozrieme si, ako sa Dominikov podarí. Myslím, že v trati druhá zóna. Čo produkuje táto 4 Česká. Ani som nevidel v 3. zóne, a či má na konci. Neskutočný spôsob. 4. zóna, pekne prejena trošička. Nevidím moc dobre, ale 6. zóna prejde na perfekte. Takto to bol Dominik Kolba. Myslím, že druhá zóna taktiež veľmi pekne prejde na prvná silniaku. Tretia zóna myslím, že Každopádne, bude si musieť túto jazdu upraviť. Ale veľmi zaujímavý moment. Tu, keď prechádzal popred mňa, tak to auto sa stávalo na zadné. Nevidel som. Ale jaký to má rýchlo? Jaký má rýchlo?
Takže uvidíme, čo druhá jazda Kamila Tichého. Držíme palce, aby bola teda lepšia ako táto. Takže ďalšími jazdcami sú jazdci s číslom 176 a 177. 177 náš Rézy a za ním Jakub Madurický na prežlutej 36. Ďalší jazdec je Daniel David Janekovič.
Ďalším jazdcom je jazdec číslo 174, Patrik Matejovský. Takže ďalším jazdcom je jazdec číslo 172 a neviem vysloviť jeho priezvisko. Je to Nazari Levandilský. Ďalším jazdcom nie je nikto iný ako Marián Nix. Jazdec kategórie Pro. Krásne vás zadám, pridíme do rohliny.
Teraz pôjde na trať Patrik Lačný 121 a jeho E92. Teraz máme na trati Ninu Zajlon, Alinu Lady Hudigan s číslom 352. Číslo 69 Varha a jeho E46 M3. Takže teraz je na trati Flexo a jeho E36 Touring 2.8. Ďalším jazdcom je jazdec číslo 21 Peter Sedlák. Jazdec číslo 16 E36 kompresor. To vydrží. Takže ľudia, teraz máte čas si tie svoje autá, ktorým fandíte, pofotiť, popozerať a teda o 14. začneme pretekmi kategórie Street, dovtedy teda máte čas ešte nejakých 10-15 minút si auta pofotiť, popozerať sa, pokecať s jazdcami, potom sa jazdci teda odoberú do depa, pôjdu nachystať svoje auta, aby teda o 14. mohla začať kategória Street. David Janikovič, tak poďme na to. Lubo Jeloška, box. Veľmi dôležité, aby si dokázal vyťahovať a David bol tam moc
že je dosť možné, že David Jankovič dokáže dobehnúť Ľuba Jožka. Teraz veľký pozor na dobrzdenie do tejto štvrtej zóny. David Jankovič to skrátil na vnútrašok, čo bol celkom dobrý ťah na to, aby dokázal dobehnúť tempo Ľuba Jožku, ale vyzerá tak, že tento kontakt s 85 km uniká Davidovi Jankovičovi. Poklesol. Neskutočná 1.6 v tom. Davidovi neskutočné, čo tieto dve auta robia. A máme tam tu pneumatika tam je. Takže David Jankovič tam bude nabrzdovať, ale veľmi, veľmi na vonkajšom. Neviem, či teraz neprišiel až zrovnaniu. David Jankovič cez 5. zónu. A poďme ďalej, teda Ľubo Jožka pekne tlačí Davida Jankoviča. To je ono! Tak ja si myslím, že David Pižel v pozícii lídra. Paťo Lačný v pozícii Chasera, tak poďme na to. Uvidíme, ako si to Patrik Lačný líder, David Pišl ako chaser, tak poďme na to. Tak a máme odštartovaný tento opačný battle. Patrik Lačný uvidíme, že či sa Ľubo Jožka dokáže menší úvod dotiaľ na Michala Osičku. Zatiaľ to vyzerá tak, že Michal Osička nevyužil túto príležitosť. Už pravdepodobne Michal Osičku nedokážu dobehnúť. Neviem, či tam neprišlo aj nejaký problém na stranu Ľubo Jožku. Uvidíme, ako to neprišlo. Jazdcov máme nachystaných, odštartovaných. Poďme do opačného poradia. Zatiaľ to vyzerá tak, že Ľubo Jožka si dáva menší úvol a pekne zvykuje. Uvidíme, ako to bude do prijazdu na tejto Šilinka prepáza nakoniec. To pekne vykonžila. Michal Osička taktiež veľmi pekne skopioval stopu. No a uvidíme, ako tento battle dopadne. Ja si myslím, že sa zaslúžia potlesk Ľubo Jožka a Michal Osička.
Majú odštartované do svojej druhej jazdy. Krásne sa dokážu ako tretieho zónu. Uvidíme, ako zvládnu do štvrtku. Neviem, či to bolo povedané, no teda už jazdíme kategóriu Pro, v podstate najvyššiu kategóriu dnešného dňa. Zavádzam. Ako líder Kráťaky teraz stále na brzde. Rozstopla od začiatku nebola úplne ideálna. Zatiaľ, čo Lukáš Blažek neskutočným spôsobom zrýchlil. Teraz si to musí na brzde na normálny spôsobom využiť štvrtú zónu. A Kamil Tichý, len tu nejaký rachot. Niečo sa rozhodilo. Zatiaľ, čo Lukáš Blažek krásne dokružuje. Čo sa stalo Kamil Tichému, asi pravdepodobne. Zatleskajte prosím Kamilovi Tichému, žiaľ musí teda odstúpiť a je nám to veľmi ľúto. Dobre, takže Lukáš Blažek pôjde pajrátek a musí v podstate môže to aj vypustiť kľudne. Vyzerá tak, že Lukáš Blažek si to užíva. 30-ka funguje neskutočne dobre. A teraz to stopa na koniec. Vyšiel na brozere perfektne. Cez pravú zónu obľa kolesami. No a Lukáš Blažek práve prechádza. Cieľom a tým pádom postupuje ďalej.
Tak poďme na to. Dominik Kouba, pozícii lídera. Dominik Kouba ako chaser. Tak poďme na to. Na konci krásne Dominik Kouba zväčšil battle kategórii pro. Čo ukázal, jaké zaujímavé. Či sa baví na tej dokáže docieliť na tempo, ktoré produkuje toto zetko. Poďme teda do tohto vracáku, nech asi to pekne nabrazí a trošička skrátil a teraz podľa bude dobierať. Nils Zagožďan. Dodržoval konštantný rozostup. Dobre, takže Lukáš Blažek pôjde na mostný v podstate môže to aj vypustiť kľudne. Vyzerá to aj, že Lukáš Blažek si to užíva. 30-ka funguje neskutočne dobre. A teraz táto stopa bola krásna, naozaj je to nádherné vyšlo. Na brozere perfektne, cez prácu zónu obla kolesami. No a Lukáš Blažek práve prekrádza cieľom a tým pádom postupuje ďalej. Potlesk.
poďme na to. Dominik Kouba, pozícii lídra. Dominik Kouba ako chaser. Kategórii pro. Či sa baví na tých dokáže docieliť na tempo, ktoré produkuje toto zetko. Poďme teda do tohto vracáku, Nina si to pekne nabrazí a trošička skrátil a teraz podľa mňa bude dobierať. Nil Zagožďan. Konštantný rozostup. Sa pozrieme na to, ako Marian explikával zóny a pozrite sa, ako Brandina bude asi dobierať od Marian Dikša. Marian Dikš produkuje naozaj obrovitánsky dým. Uvidíme, že ako to bude prevedený do kľadnej zóny. Kľadná zóna pekne prejera, no a uvidíme teraz, či ešte k záveru tam príde nejakému dotiahnutiu. Myslím si, že to bolo naozaj konzistentné. Sebastian Radázny v pozícii lídra. Veľmi pekne prečítal. Sebastian teraz naberá neskutočnú rýchlosť. Uvidíme, či sa Dominik Kouba ešte dotiahne, ale vyzerá to tak, že áno. Boli tam nejaké zvuky, ktoré tam vidíme, dúfam, nič vážne. Sebastian Radázny, krásna stopa, Dominik Kouba to veľmi pekne prečítal. To prevedenie bolo naozaj nádherné a čisté. Poďme do cieľa. Nemám čo, veľký potles. Sebastian Radázny, Dominik Kouba. Dominik Kouba v pozícii lídra. Sebastian Radázny trošička nečítal zaváha a pri tom štarte Dominik Kouba stojí na brúze. Pozrite sa, ako napriek tomu zrýchlil to auto. Sebastian Radázny trošička zmenšil mu dotiaľ za ravnou tlaču. A teraz bude Sebastian Radázny topiť na kotol, aby dokázal Dominika Koubu dobehnúť. Ale žiaľ už Dominik Kouba prechádza celou. On sa sebojí, nepodarí opäť pekne dotiahnuť. Každopádne obrovský kotol. Mali sme tam nejaké zaudanie, veľká škoda, neviem čo tam stalo na strane Niny Zagožďan. Marek Veša si ide pekne stopu a teraz si to práve nabrzí. A Marek Veša to viacej nabrzí, ale Nina Zagožďan bude dobierať cez 5. zónu. My sa pozrime na to, ako títo jasne, neskutočne jazdia. Krásne skopírovala výjazd Nina Zagožďan. Už to betlu poputuje do finále a porazený pôjde o 3. a 4. miesto, tak poďme si to odpáliť. Nina Zagožďan v pozícii lídra, máme oštartované, Marek Veša v pozícii chasera. Tak poďme na to. Jak sa doťahuje neskutočne rýchlo. Nadviera Niny Zagožďan. Až som mal pocit, že to príde k nejakému podpisu. Teraz Nina Zagožďan si to krásne nabrzdila. Marek Veša máme úplne neskutočne, ale v tej zóne 4, 5. zóna prejde na Nina Zagožďan zväčšila, ale Marek Veša si to pekne skorigoval cez dôždu vodu. Dámy a páni, obrovský potles pre týchto jazdcov.
Dámy a páni, je to tu, poďme na to. Petlo, 3. a 4. miesto. Sebastian uvidíme, či sa Nina Zagožo dokáže ešte priblížiť. Uvidíme, ako to bude to Vácaku. Ako si to Sebastian Slovan také asi nabozil. Nina Zagožo to, ale taktiež veľmi pekne prečko a teraz prehodenie bolo perfektne načasované na strane Niny Zagožo. Nina krásne doťahuje až do konca. Potles probídaliť. Tak a máme odštartované. Nina Zagožo v pozícii lídera. Sebastian narazí ako chaser. Svoje auto odrýtu a teraz sa Sebastian neskutočne rýchlo priblížil na Ninu Zagožo. Sebo to musel prišlapnúť na brzdu, ale nakoniec to veľmi krásne zvládli obidva. Poďme ďalej, prehodenie. Čakáme na prehodenie. Prehodenie bolo veľmi pekné. Nina Zagožo je peknú stopu, rovnako ako Sebastian narazí. Priatelia, neviem, čo vám to viac povedať, ať to z tých... Tak a máme odštartované. Vršenie zrýchlové do Amerikov a stále na brzde. Ale neskutočne, to bolo obidva jazdci, čítajú trajektóriu. Poďme na to, poďme si to pribrzdiť. A teraz to bude asi na brzde. Nabrzil si to až moc, ale našťastie ešte stihol dokorigovať. 4 po Česku. Je pro. Priatelia, už máme odštartované, poďme na to.